Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, Smer sociálna demokracia, pokiaľ organizuje tlačové konferencie k situácii, ktorá je dnes na Ukrajine, tak robí všetko preto, aby komentoval relevantné, opakujem ešte raz, relevantné údaje a súčasne relevantné udalosti, ku ktorým došlo, dochádza alebo môže prísť v najbližšom období. Všetko, čo sa doteraz udialo v Ukrajine, všetka tá hrôza, ktorá tam je, samozrejme nič nemôže zmeniť na našom postoji, ktorý sme opakovane komunikovali, že odmietame použitie ruskej vojenskej sily a považujeme to za hrubé porušenie medzinárodného práva. Rovnako považujeme za správne, ak ľudia na Slovensku, mimovládne organizácie, prejavujú obrovskú mieru solidarity s ľuďmi, ktorí odchádzajú z Ukrajiny zo strachu pred vojnou. Nebudem prosím teraz komentovať tých našich vládnych amatérov, pretože Slovensko nie je krajina, kde by migranti z Ukrajiny chceli zostať. Zostáva ich tu iba pomerne malá časť, všetci ostatní sa pokúšajú cez územie Slovenska dostať predovšetkým do krajín západnej Európy. Ale ani tú malú časť, ktorá má záujem na Slovensku zostať, nevie zaopatriť, ak môžem použiť tento výraz, slovenská vláda, takým spôsobom, akým by sa patrilo. Nebudem teraz vôbec porovnávať spôsobilosti ministrov vnútra, pretože evidentne minister vnútra Mikulec tam chodí na výlety na hranicu, nechať sa nafotiť aj s Hegerom a s ďalšími. Ak si predstavíte, aké nasadenie by dnes predstavil Robert Kaliňák ako minister vnútra a ďalší, tak si môžete rýchlo urobiť aj primerané porovnanie. Dámy a páni, po tom, čo bola pani prezidentka Čaputová a premiér Slovenskej republiky pán Heger doslova prefackaný vo Versailles, kde bol vo štvrtok a piatok summit Európskej únie, prichádza pre nich ďalšia obrovská šanca, aby sa ukázali ako verní služobníci americkej administratívy. Vrátim sa dvoma vetami k Versailles. Hlavy štátov a premiéry krajín Európskej únie, ktorí sa stretli vo Versailles vo štvrtok a piatok, sa jednoznačne dohodli na tom, že nie je možné prijať Ukrajinu do Európskej únie okamžite, lebo na to nie je pripravená. A poďalšie sa dohodli na tom, že by bolo ekonomickou samovraždou zastaviť dodávky ruského plynu a ropy na územie Európy. Všetci to pochopili. Úplne všetci, okrem dvoch. Okrem pani Čaputovej a pána Hegera, ktorí to opakujú dookola a dookola a dookola. Ja som dokonca nazval pani prezidentku politickým polystyrenom, ktorý síce stlačíte na dno nejakého jazera pod ťarchou argumentov, potom filukujú tie argumenty, necháte tak a ona znovu vypláva na povrch a rozpráva znovu to isté, ako keby bola úplne mimo reality. Toto našťastie máme za sebou, pretože na čele členských štátov Európskej únie stoja skutoční politici, ktorí sledujú záujmy svojich krajín. A každý si uvedomuje, že keby došlo k zastaveniu dodávok plynu a ropy, to by potom v praxi znamenalo aj ekonomickú katastrofu pre mnohé krajiny, o Slovensku nehovoriac, ktoré je prakticky najzávislejšie, pokiaľ ide dodávky zemného plynu z Ruskej federácie. Tak sa teraz vyskytla ďalšia príležitosť, kde chcú zohrať Čaputová, Heger a náť úlohu tých užitočných idiotov, o ktorých hovoril náš kolega pri predstavovaní tejto tlačovej konferencie. Dámy a páni, asi nie je náhoda, že sa vždy urobí taká mediálna príprava v západných médiách na to, čo sa bude diať v najbližších dňoch a týždňoch na území Európy. Pamätáte sa, ako významné americké médiá komentovali pravdepodobnosť prípravy tzv. Ukrajinských partizánov na území Slovenska, ktorí sa potom mali ľahko dostať na územie Ukrajiny a z Ukrajiny vyklznúť, keby to bolo potrebné,
aby tam robili záškodnícke aktivity. My sme pomerne rýchlo túto situáciu komentovali a myslím si, že aj to možno na teraz odstrašuje našu vládu, aby tu takéto tábory, aké sme možno niekedy videli na Sahare, kde Palestína trénovala svojich ľudí, zriaďovali niekde na území Slovenskej republiky. Pretože tým by sa Slovenská republika aktívne zapojila do vojnového konfliktu, ktorý prebieha na území Ukrajiny. Vyšiel ďalší veľmi zaujímavý informačný tok zo západných médií, ktorý konštatuje, a v tomto prípade ide o denník Washington Post, ktorý konštatuje, že je potrebné hľadať predovšetkým vo východoeurópskych krajinách, ktoré sú členskými štátmi NATO a Európskej únie krajiny, ktoré by boli schopné doručiť na Ukrajinu sofistikované zbraňové systémy. Ja budem o tom hovoriť veľmi konkrétne. Viete, že bol tu jeden pokus zo strany Poľska, aby sa odovzdali Ukrajine ruské lietadla MiG-29. Zámer Poľska bol odovzdať tieto lietadla cez základňu NATO, ktorá je v Nemecku, čo Spojené štáty americké definitívne odmietli, pretože vedia, že by to znamenalo zapojenie sa NATO do vojnového konfliktu. A myslím si, že v tomto prípade aj naďalej budú tlačiť Spojené štáty americké, aby platila filozofia chytania hada cudzími rukami. Že keď Poliaci chcú darovať MiG-29 Ukrajine, nech to urobia bilaterálne sami na základe nejakých dohôd, ktoré by uzatvorili. Čo samozrejme tiež Poliaci musia zvažovať, pretože išlo by o zásah do vojnového konfliktu. Prosím, nemajme nejaké predstavy, pokiaľ ide o MiG-29, že napriek, povedzme, zastarulosti toho draka sú to lietadlá, ktoré nie sú pripravené na bojové podmienky. Na Slovensku máme bohužiaľ iba zopár funkčných MiG-29 a tieto lietadlá boli, ako sa teda po slovensky hovorí, upgradeované, teda boli špeciálne modernizované, či už išlo avioniku alebo ďalšie moderné prístroje, a tie lietadlá boli plne prispôsobené povinnostiam a záväzkom, ktoré vyplývajú Slovenskej republiky z členstva v NATO. Preto považujem za nepriateľné, aby Slovensko vôbec uvažovalo o tom, že by tých pár strojov MiG-29, ktoré máme k dispozícii, odovzdalo na Ukrajinu a na Ukrajine by boli použité vo vojnovom konflikte. Chcel by som pripomenúť aj to, že objednané americké lietadlá F-16 budú dodané v neskoršom termíne. My sa teda pýtame, kto bude zabezpečovať vzdušný priestor Slovenskej republiky. Pretože tu nejde len o vojenské operácie. Niekedy je treba použiť vojenské lietadlo aj v súvislosti s ohrozením strategických cieľov, ako je napríklad atomová elektráreň. Ak máte neriadené civilné lietadlo, ktoré nekomunikuje, ktoré preukázateľne je nasmerované na strategický cieľ, tak musia zasahovať vojenské lietadlá. Bez lietadiel tohto typu nie sme schopní takúto vzdušnú obranu Slovenskej republiky zabezpečovať. Dovolte mi teraz, aby som však sa vrátil k článku, ktorý bol uverejnený v Washington Post 11. marca, je to teda úplne aktuálna vec, kde sa konštatuje, že Bidenova administratíva, teda administratíva Spojených štátov, pracuje so svojimi partnermi v Európe, aby dostala podstatne sofistikovanejšie systémy protivzdušnej obrany do vojnovej zóny, teda na územie Ukrajiny. Viete, že sa plánuje návšteva amerického ministra obrany, pána Austina, v centrále NATO v Bruseli a zdá sa, že jediná krajina, ktorú chce navštíviť, je Slovensko. A keď Washington Post naznačuje, že Slovensko je držiteľom špeciálneho systému protivzdušnej ochrany S-300, ktorý je schopný zostreľovať nepriateľské lietadlá a ktorý vedia používať Ukrajinci, tým je jasne povedané, že sa budeme baviť aj o tom, či tento špeciálny systém protivzdušnej obrany, ktorý máme na Slovensku, by mal byť odovzdaný ukrajinským ozbrojeným silám. Dámy a páni, tu už končí podľa nás akákoľvek sranda. A dovolte mi pár údajov, ktoré neviem, či zverejňujete, nezverejňujete, ale ja ich poviem na tejto tlačovej konferencii. V systéme S-300
sme získali ešte v rámci Československej federatívnej republiky pri deblokácii ruského dlhu. Tento systém sa potom dostal do rúk slovenskej armády pri rozdeľovaní Československej armády. A je to špeciálny systém, ktorý je určený na ochranu vzdušného priestoru pred lietadlami, nepriateľskými bojovými lietadlami. A je to systém, ktorý je však schopný zostreľovať aj rôzne rakety, aj rôzne ciele, ktoré letia nízko nad zemou. Tento systém je schopný naraz sledovať až 6 cieľov. Tento systém je schopný zasahovať ciele do výšky 27 km a na diaľku až skoro 75-80 km. A je to jeden z najdokonalejších systémov, ktoré existujú, pokiaľ ide o vzdušný priestor. Dúfam, že neprezradím, keď poviem, že tento systém je určený na Slovensku na ochranu významných administratívno-priemyselných centier a rovnako je určený aj na ochranu strategických objektov, ako napríklad je atomová elektráreň v Mochovciach alebo atomová elektráreň v Jaslovských Bohuniciach. A preto aj bez toho, aby som presne lokalizoval, pretože ako predseda vlády mám o tomto systéme bývalý, samozrejme veľa informácií, môžem konštatovať, že tento systém je aj tak špeciálne umiestnený tu v rámci Slovenskej republiky. Tento systém patrí Slovenskej republike, je našom vlastníctve. A máme našich vojakov, ktorí sú trénovaní na používanie tohto systému. Tento systém bol dokonca skúšaný na ostrov v Bulharsku. Ak si pamätám, bolo to v roku 2015 alebo 2016, len viem, že to bolo určite za našej druhej vlády. Je to systém, ktorý majú aj niektoré iné krajiny a ja si vôbec neviem predstaviť, že by vláda Slovenskej republiky, títo naši vojnoví štváči, sa rozhodli tento systém odovzdať Ukrajine. Viete, je to nielen otázka straty kontroly vzdušného priestoru alebo straty kontroly nad rôznymi lietajúcimi predmetmi, ktoré môžu ísť z územia Slovenskej republiky. Ale je to priamy vstup do vojnového konfliktu. Viete si predstaviť, že by systém S-300, ktorý máme my vo vlastníctve, sa odovzdal ukrajinskej armáde a ukrajinská armáda by ho používala vo vojnovom konflikte s Ruskom, v konflikte, ktorý my odmietame a kde aj odsudzujeme použitie ruskej vojnovej sily. Veď my si malujeme preboha terče na chrbát. Veľmi správne to moji kolegovia tu povedali, keď sme sa o tom rozprávali, kde je ten náš púd seba záchovy. To ja chápem, že keď im je jedno, že sa vypne ruský plyn a že sa vypne ruská ropa, že všetko bude drahšie, je to ako tak v poriadku. A to chceme malovať terč. Prečo? Pre koho máme my odozdávať náš kvalitný protivzdušný systém ochrany niekde na Ukrajinu? Prosím, uvedomte si, že to má teda dve stránky. Jedna stránka mince je tá odborná, že musíme mať takéto niečo k dispozícii. Napríklad si uvedomte, koľko vyvolalo emócií a možno aj strachu, keď nejaký dron, nikto nevie, či bol ruský alebo ukrajinský, dopadol na územie Chorvátska. No toto je presne systém, ktorý keď je pripravený, je schopný takýto letiaci objekt zlikvidovať. No keby došlo k tomu, že nám nejakí naši partneri v NATO oznámia, pozor, došlo z vymknutí sa spod kontroly nejakého letiaceho predmetu, rakety alebo niečoho podobného a letí to a sme to schopní identifikovať a nájsť na tom radare, toto je presne systém, ktorý je schopný takéto niečo zostreliť. Čo nám povedia, že dáme to preč a budú nás chrániť nejaké patrioti, ktoré budú obhospodarovať Holandiania, Nemci a neviem kto. Veď ak to navrhujú, že sa majú prísť takéto zbrane, tak to nebudú naše zbrane. To budú zbrane, ktoré budú pod kontrolou zahraničných vojakov. Naši vojaci to nebudú vedieť okamžite používať. To my budeme zabezpečovať ochranu našeho vzdušného priestoru cudzími vojakmi a s materiálom a zbraniami, ktoré vôbec nepatria Slovenskej republike. A to dobré, čo máme, čo nám chráni administratívno-priemyselné centrá a strategické ciele, len tak jednoducho odovzdáme do rúk ukrajinskej armády. Dámy a páni, ja nechcem robiť žiadne odborné teraz ani prednášky, ani nič iné. My sme o tomto veľa hovorili, keď som bol predseda vlády. Porovnávali sme kvalitu systému S-300 so systémom, ako je napríklad Patriot. Nebudem teraz robiť žiadne súdy, ale môžem povedať, že ak porovnávame tieto systémy, tak môžeme o systéme S-300 povedať, že to je špičková vec. A nebudem hovoriť radšej nič, pretože zase niekto ma tu bude buzerovať, že som použil nejaký nesprávny údaj.